Čaute ľudia, dneska vás víta Tracker 6. No, ľudia, napíšte do komentárov, či chcete toto, alebo či chcete s Lukyhodom, že by som točil video, lebo Lukyhod zatiaľ nič nehovorí. Či bude so mnou točiť video, tak neviem čo s ním, ne? Že poproste ho, že by točil video so mnou, Brawl Stars alebo Stumble Guys. Vyberte si. Brawl Stars môžeme hrať, môžem vám potom vám natočím video. Mám 7000 trophies a tak ďalej. Potom vám ukážem v ďalšom videu. A teraz zatiaľ neviem, že aké videá budú. Lukyhoda sa opýtajte, či bude so mnou točiť videá. A čaute!